Čaute, som Wolfiga, dneska si vítam u nového videa a dneska si povieme môj názor na Chapter 6 a zahráme si posledný krát OG Remix Chapter 2. Ideme na to. Takže ideme na prvý screenshot. Vôbec mi to nesedí. Ja si myslím, že Chapter 5 bola fajn, sezóna 1, ten štýl sa mi veľmi páčil. Najmä to sadlo s Winterfestom, pretože taliansky štýl veľmi pekne a Fortnite Chapter 5 sezónu 1 urobil veľmi krásne. Takže preto si myslím, že bojím sa toho, aby to už nebolo moc také aby proste Fortnite neprehnal proste sezónu 1, lebo sezóna 1 by mala byť taká chill, taký Winterfestik bude, také nič moc proste, hej, až sezóna 2, 3, 4, tým by sa mali najviac venovať, nie sezóne 1. Sezóna 1 kapitolu len odštartováva väčšinou. Takže to myslím si, že Epic by mal proste urobiť decentnejšie tú mapu. Neprehnať to s tým a snad to tak aj bude, pretože Chapter 5 nebola až tak prehnano urobená, čo sa mi veľmi páčilo na tej mape. A snáď vydržíme už len 2 dní necelé. Už 1. novembra štartuje kapitola 6. A u mňa uvidíte ako prvé video z kapitoly 6, takže nezabudni dať odber hlavne a by ste mi písali do komentárov, takže idem blendiť na lokáciu, ktorú ste mi písali do komentárov od jedného borca challenge. Skúšal som to, aby to na videu nebol fail, ale hral som s mojím kamošom a ono vám to dá storm sickness, že vám proste bude zle zo stormy, keď budete campiť. Takže keď ste videli to video, skúšali ste to. Ja vám prajem veľa šťastia, ale nefunguje to, pretože vám to hodí tak, že chvíľu tam budete a zóna uberá v pohode, potom vám príde v zóne kvázi tak zle a bude vám to uberať po 10 hápkach. Takže typek, dík za komentár, vyskúšal som to, nefunguje to, ale aspoň sa zalendím, aby bol typeček trošku spokojnejší na video, pretože som to vtedy nestihol natočiť. OK, kámo, tak tu padá extrémne borcov na mňa. Ale podľa mňa tu budú boti, alebo profíci tu väčšinou. Kámo. A vôbec nemám dobrý pocit z tohoto screenshotu, pretože mi príde dosť prehnaný, keď sa pozrieme, ale to tak je. Snaď tá mapa bude fakt decentná, pretože prosím, Fortnite, urobte to tak. A vidíme potom samurajskú tematiku. Dobrá tematika, ale spravte to prosím decentne. Lebo na tomto obrázku mi to príde moc prehrotené na sezónu 1. Prosím, Fortnite, nesklamte ma a neurobte to úplne primitívne, jak sezónu 2 alebo 3, pretože sezóna 3 v Chapter 5 je najhoršia sezóna, odtedy som nehral až po sezónu 4 a tam ma tiež unudila k smrti, pretože nebolo nič extra nového a čakal som lepšie zmeny ako len, proste som čakal, že púšť vymenia, pretože tá púšť je fakt odporná. Úplne mi pokazil Chapter 5 sezóna 3, pretože tie autá, medailóny, najhoršia sezóna, najhoršia. Fortnite, keby som si nekúpil Battle Pass, ani to nehrám, pretože ja som taký zberateľ Battle Passov a snažím sa mať čo najviac Battle Passov. A vlastne tým, že ten Battle Pass bol otrasný a čakal som lepší Battle Pass a tie auta boli moc overkill a keď pridali ešte buggy bomby, tak to bola fakt taká kombinácia, ako keby ste išli na záchod a miesto toaleťáku ste si zobrali servítky a tie servítky neutierajú, lebo sú na okna a bude vás to štípať riť. Proste nefungovalo to. Proste Epic si myslel, že očividne asi s tým pomôže si, že proste urobí to tak, že aby to nejako dobre vyzeralo, ale sezóna 3 bola úplne hnusná. A myslím si, že Chapter 6 sezóna 1 musí byť decentná. Decentné sezóny 1 musia byť. Pretože sezóna 1 nie je o tom, aby tam boli nejaké extra bossovia, nejaký overkill, ale taký chilík, že
proste hrá s kamošom na Vianoce, alebo proste chápeme sa. Proste Chapter 6, sezóna 1, prosím. Nech to je fakt dobrá sezóna, pretože pokávať to Epic pokašle, tak nebudem z toho moc rád a strašne veľmi dúfam, že bude to mať podobný vibe ako sezóna 1 v Chapter 5. Najlepšie bolo na tomto grafika, modely, veľmi krásne to spravil Epic. Lenže bojím sa toho, že tie screenshoty vyzerajú z tej mapy úplne také veľmi prehrotené, že to je také proste nepáči sa mi to moc. Ale môžeme vidieť na tomto obrázku Hope, ktorí si myslia, že to je Hope. Ja si nemyslím, že to je Hope, pretože možno to bude Hope, ale nemyslím si to, pretože nesedí mi to do proste príbehu a tak ďalej. Jedna z vecí, ktorá si Epic Games myslí, že keď pokašľú sezónu 1, je, že pridajú trvalý OG mode, čož Epic to proste nevyžehlíte týmto, keď na to niečo urobíte, nejaký mistake v Chapter 5, teda v Chapter 6. Proste týmto si to ľahko proste nejako si to neprilepšíte k tomu, alebo niečo, proste Epic Games, proste posnažte sa. A ďalšia vec je to, že Juice WRLD skin už môžete dávno získať, pretože pokiaľ ho nemáš, tak zapni Fortnite a na druhý deň sa prihlás. A finálne rozhodnutie je to, že zahrám si Chapter 6, ale pokiaľ sa mi nebude páčiť, tak asi ju nebudem až tak veľmi hrať. Ale veľmi sa mi páčila Chapter 5 sezóna 1 a to hrám od kapitoly 3 sezóny 1. Ešte v Chapter 2 som sa prvýkrát to začal hrať, ale nie moc aktívne, takže počítam to skôr od tej Chapter 3. A vlastne ja mám rád Fortnite a dúfam, že to proste nepokašľú, pretože fakt chcem zažiť dobrý rok, dobrú Chapter proste. A snáď uvidíme. 1. decembra vidíme sa a zatím čauko!